Syntetickej DNA sme už v Kriminovinách hovorili. Látka, pomocou ktorej si dokážete ochrániť svoje veci pred zlodejmi, sa dostala aj na Slovensko. Použiť sa dá veľmi jednoducho. Syntetická DNA je látka bez farby a zápachu, ktorá v sebe obsahuje laserom vložený kód, pomocou ktorého policajti dokážu zistiť majiteľa kradnutých vecí. Stačí, ak si svoje cennosti označíte touto látkou, ktorá je viditeľná len pod UV lampou. Vydrží na predmetoch minimálne 10 rokov. Na rovnakom princípe je založená aj pasta, ktorá sa dotykom prenesie na prsty zlodeja. Na rukách mu zostane syntetická DNA, ktorú neodstráni ani dôkladným umývaním. Pre políciu je potom veľmi jednoduché identifikovať zločinca. Analýzou tohto produktu sa dá presne určiť kód označenej veci. Po obstaraní si syntetickej DNA ale nesmiete zabudnúť na jednu vec. Po každej zakúpenej súprave je potrebné sa zaregistrovať. Buď kliknutím na odkaz na našej stránke na databázu, alebo pomocou registračného formulára. Vaše označené veci sa takto na základe zákazníckeho kódu dostanú do európskej databázy DNA, ku ktorej už onedlho bude mať prístup aj slovenská polícia. V súčasnej dobe prebieha príprava vstupov do databázy pre jednotlivé pracoviska policajného zboru. Syntetická DNA tak pomôže aj slovenským policajtom a výrazne zvýši šancu, že vaše ukradnuté veci vypátrajú. Milan Dančo a Mariana Haliaková, televízia Joj. Zlodeji to budú mať odteraz poriadne ťažké, ale tak to má byť.